RV800. RVHP. To nebolo to na tróny, celý od prachu. Krv mu tiekla z nosa. Hej? No. No, posledné štádium už mal. Pôjdete na YouTube, som sa rozhodol, ešte dneska večer. Ty pôjdeš dole potom, ty kokot. Mám kľúče. Kľúčový hráč, Viktor Hazard. Vyletí vtáček. Na YouTube som ešte nebol, A budeš, jeden aj druhý. A ja prdím Jaro, môžem, ako bude počuť. To je tvoja hamba, nie moja. On sa bojí holubov, hlavne mŕtvych, vieš. Ak by to bolo, že? Daj kľúče, šeri. A tá antena hore pôjde dole. Malej kapsičke nájdeš? Sa zapnem aj ja. Treba na nose dať. Všetko. Treba či netreba? Neviem ja ani sám. Čo to je, že Eriksson tam? Makári maska. 16 by sme. Teraz ukáž, ako skáču bez padáku. Cigánsky bungee jumping. Pokožka by na to bola? Nejde o to. Chcem plotiť. Všetko na kameru, všetko, nech vidia, že sme tu boli. Ja sprav dôkaz. Čeho? Toho, že som bol na veži, nikto mi neverí na dedine. Ne? Nikto na dedine neverí. Máte tam internet? Ty kokot, ten kde tam fúka, ale ne. Trošku, ale námyslu, ale... No, už je to robené. Odchod, vymeniť ho. Druhý. Neližujú. Pozri na pol, ne. Ďaleko to je a zle. No, počúvam. No. No my? Prečo? Toto vyzerá, že je MMDS-ka. Krátke, 35 metrov. Ma nese... A koľko je treba? Tam v miestnosti treba vykľúčkovať.